Prosím vás, nechajte nás spať neslávnych v pokoji a nenahovárajte nám, že je to naopak. Sme iba smiešné portréty doktorov po boji, ktorý sa nedal vyhrať, je to proste tak. Ľudí sme liečili, doktori, lekári, a vyliečili sme ich veľa pod Tatrami. Modernej medicíne sa však nedarí vyliečiť povrchnosť, čo lieta nad nami.